Reset zariadenia Aero Plus. Tu ho máme. Ideme podľa návodu na reset. Návod na ovládanie a údržbu. Začína to na strane 14. Prechádzame postupne týmito farbami, ktoré sú tam, ktoré sa nám budú zobrazovať na zariadení. Hej. Reset máme na strane 17, kde je reset nadstavenie od výroby nadstavenia. Toto tu. Je dobré, keď sa robí 30 minút do 30 minút od zapnutia. Čiže buď ho reštartneme alebo resetujeme, vyťahneme z elektriky, vypneme istič a podobne. Funguje to takto. Podržíme Ačko, automatiku, zapípa nám. Tu ideme podľa farieb, ktoré sú tu. Farby vám presne nebudem hovoriť, keďže som chlap. No, moja farebná škala je obmedzená, ale musíme sa dostať až na takúto nejakú oranžovú farbu. Čiže ideme postupne. Stláčame. Máme oranžovú, nejakú modrú. Na ďalšom je zelená. Tu máme modrú. Teraz ideme na túto. Zase podržíme. Hej, tu máme že spojenie, odpojenie, výrobné nadstavenie. Znovu podržíme. Zapípa. Zablíka. Momentálne prebieha reset celého zariadenia.